Vítám vás u rozhovoru na téma megatrendy. Celkem nás čeká 9 témat a 3 hosti. Prvním hostem je Ester Žitňanská. Ahoj Ester. Ahoj. Trošku tě představím. Jsi strategická konzultantka v týmu strategie a research and development. Jedna z tvých náplní práce je sledovat trendy, inovace a bankovní konkurenci a vytváříš studie, analýzy, které pak prezentuješ do týmu napříč bankou, abychom byli konkurenceschopnější. Zeptám se, jaký je rozdíl mezi megatrendem a trendem? Vysvětlíš nám oba ty pojmy, prosím. Jasné. Obyčajné trendy, o ktorých sa rozprávame každý deň, sú veci, ktoré nejakým spôsobom, nejaká udalosť, môže to byť v rôznej forme, môže to byť nejaké kúsko oblečenia, spôsob, akým ľudia sa správajú, ako sa stravujú. Väčšinou času však nemajú ako keby dlhodobé trvanie, nemajú zároveň dopad na takú širokú masu ľudí, nebodaj na celú spoločnosť. A to je práve ten rozdiel medzi trendami a megatrendami, lebo megatrendami sú rôzne udalosti, nejaké spoločenské javy, ktoré naozaj majú dopad na celú spoločnosť. Nedá sa im vyhnúť a trvajú dlho a rôzne sa nejakým spôsobom transformujú. Já už jsem zmínil, že ty vytváříš studie a analýzy. Děláte právě na tom ty megatrendy nějaký ucelený projekt? Áno, vytvorili sme vlastne túto jar projekt, ktorý teda príznačne sa volá Megatrendy. A vlastne prišlo nám ako dobrý nápad možno do banky priniesť nejakú externú perspektívu na to, čo sa v tej spoločnosti deje, čím tá spoločnosť nejakým spôsobom žije. Aby sme vlastne ako banka vedeli vnímať aj nejaké spoločenské nálady, nejaké spoločenské zmeny. A vlastne sme vytvorili nejakú sadu megatrendov, či už politických, spoločenských, ekonomických, aby sme to vlastne vedeniu priblížili a aby sme vlastne takto vytvorili nejakým spôsobom inšpiráciu pre tvorenie novej stratégie banky. Pojďme se zastavit u těch geopolitických, jak jsi zmínila. Ono to možná na první pohled nemá úplně jednoznačnou souvislost s bankovnictvím, ale tak se zeptám, co se v rámci jako té geopolitiky odehrává, na co bychom se měli dívat? Jasné, tak vo svete sa deje nesmierne veľa rôznych konfliktov, rôznych vojen, násilia a my sme si toho vedomi oveľa viacej ako kedykoľvek predtým. Nie je to iba kvôli tomu, že sa to deje bližšie geograficky nám. Je to aj kvôli tomu, že sme tomu exponovaní na internete, na sociálnych sieťach dennodenne a tým pádom to vytvára taký ten pocit, že sa to vlastne neustále deje a že sa nás to oveľa viacej týka ako kedykoľvek predtým. Sú zároveň rôzne spoločenské nejaké javy, ako je multikulturalizmus a globalizmus, ktoré vlastne majú svoje nepochybné výhody pre celú spoločnosť. Zároveň však prinášajú nesmierne veľa vlastne zmien, ktoré sa odrážajú v ľudskej nejakej neistote, v nejakom strachu, v nejakej možno nestabilite. Vlastne svet, ako ho poznáme, sa mení a častokrát je na nepoznanie. A vlastne tento efekt, ktorý to má na tých ľudí, sa častokrát vlastne transformuje do takej tej ľudskej potreby hľadať nejaký zdroj stability, nejaký zdroj možno pravdy a zorientovať sa vlastne v tom, čo sa deje. A to vlastne bohužiaľ častokrát sa transformuje do toho, že vychádzajú na povrch rôzne nejaké politické ideológie, populistické alebo radikálne, ktoré síce ľuďom prinášajú nejaké rýchle, jednoduché vysvetlenie toho, čo sa vo svete deje a riešenia, akým spôsobom by sa to teda dalo uchopiť. Zároveň však častokrát práve tieto ideológie podkopávajú demokraciu a nejaké demokratické princípy. A bohužiaľ to častokrát vedie k tomu, že ľudia prestávajú veriť tradičným médiám a tradičným inštitúciám, ktoré nejakým spôsobom ten systém riadia. Ty jsi říkala, že lidi hledají stabilitu. Můžou tu stabilitu najít právě jako v bankovnictví? Bankovníctvo má v tomto trochu prekernú možno pozíciu v tom, že je to teda skutočne tradičná inštitúcia, ktorá má vo svojich rukách nejakú moc. A je nesmierne dôležité v týchto turbulentných, neistých časoch, aby tá banka jasne komunikovala, že nemá žiadne skryté úmysly. Je tu vlastne pre tých ľudí, nie proti ním, že je to dôveryhodný zdroj informácií a že vie reagovať na to spoločenské dianie.
Dalším megatrendem tady máme rozdíl mezi společenskými skupinami, což si říkala předtím, že to hodně jako rozděluje jako lidi. Co si pod tím ještě můžeme jako představit, kromě toho, že je nějaká nerovnost mezi různými společenskými vrstvami? Jasné, no tak v prvom rade sa rozprávame o rôznych spoločenských skupinách, ktoré sa delia na základe možno príjmu alebo spoločenského postavenia, nejakého statusu. Rozprávame sa však aj o tzv. Možno neviditeľných skupinách. Tam vlastne spadajú rôzne skupiny, ktoré sú nejakým spôsobom buď v nejakej menšine, alebo sú znevýhodnené. Rozprávame sa tu o ľuďoch, ktorí sú inej etnicity, inej sexuálnej orientácie, majú nejaký handicap. Týka sa to častokrát aj žien a mladých ľudí. A tieto skupiny vlastne majú častokrát veľmi špecifické potreby, čelia veľmi špecifickým nejakým prekážkam a problémom. No a ten terajší systém, či už sociálny alebo bankovný, im nedokáže výjsť v ústrety, nevie ich vlastne obslúžiť tak, ako by to potrebovali. A vlastne skrz to ich spoločenské postavenie, to, že sú častokrát znevýhodňovaní, ak nie utlačaní, tak to zásadne vlastne znižuje ich možnosť sa začleniť do tej spoločnosti, získať vzdelanie, zamestnať sa, mať nejaký akože dôstojný život a na konci dňa aj to ovplyvňuje vlastne tú ich schopnosť sa z tejto situácie dostať a prilepšiť si. Zmínila si, že systém jim nedokáže tolik pomoct. Dokáže jim pomoct jako my, jako banka? Je niekoľko vecí, ktoré v tomto ohľade banka môže spraviť. My sme sa vlastne o tomto rozprávali s mnohými expertami, ktorí sa ako keby snažia nejakým spôsobom buď zdvíhať to povedomie o tých špeciálnych potrebách alebo špeciálnych prekážkach, ktoré tieto vlastne skupiny majú. A tam vlastne častý problém je, že tí ľudia nemajú žiadnu finančnú gramotnosť, buď sa to nenaučili, alebo vlastne ani tam nie sú tie financie, o ktorých by sa vlastne mohli nejakým spôsobom rozhodovať. Takže v prvom rade by to mohlo byť svojím spôsobom nejaká finančná edukácia, ktorú by mohla banka poskytovať týmto skupinám. Zároveň je možno sprístupňovať viacej nejaké bankové služby, na ktoré väčšinou nemajú ako keby nárok na základe nejakých parametrov, ktoré banka ustanovuje. Vedieť napríklad, akože je to možno, nám to znie primitívne, ale proste naozaj nie každý má prístup k mobilnému bankovníctvu, k týmto technológiám. Takže vedieť obslúžiť klienta aj bez toho, že má tú vedomosť toho, jak to používať alebo vôbec to vlastniť. Zároveň si myslíme, že by sa banka mala podieľať na rôznych spoločenských možno iniciatívach, ktoré zvyšujú tú finančnú inklúziu a nejakým spôsobom sa snažia tieto ich špeciálne potreby uspokojiť alebo proste nejakým spôsobom naplniť. Bavili jsme se teď o různých skupinách, pojďme se podívat na tu nejmladší skupinu, vlastně o mladou generaci, vlastně není moc rozhovor, kde se tohle téma neprojevuje. A chtěl bych se právě zeptat, jaké je dnešní svět těch mladých a v čem jsou jiný ta mladá generace oproti těm starší generaci. Jasné, no tak keď sa bavíme o mladej generácii, tak sa primárne rozprávame o generácii Z. A vlastne generácia Z je prvá generácia, ktorá svojím spôsobom vyrástla s internetom a so sociálnymi médiami, čo má možno na prvý pohľad taký postrádateľný, ale vo svojej podstate veľmi významný nejaký impact na to, akým spôsobom fungujeme a akým spôsobom rozmýšľame. Častokrát sú práve tie sociálne médiá ten primárny alebo teda hlavný zdroj informácií, ktoré používame na nejakú informovanosť, na vzdelanie, čo môže mať svoje výhody, lebo tie informácie sú ľahko prístupné. Zároveň tam sú ale aj rizika, čo sa týka toho, k akým informáciám vlastne máme prístup. Častokrát môžu byť buď škodlivé, alebo nepravdivé. Zároveň tie sociálne médiá majú taký efekt, kde vlastne to vytvára pocit, že sa vlastne musíme stále s niekým porovnávať, či už to ako vyzeráme, alebo to, čo sme v živote dosiahli. A všetko toto vo svojom, v nejakej ako keby vo väčšom obraze, vo väčšom spektre vlastne znamená častokrát to, že
že tým trpíme a má to nejaký efekt na naše mentálne zdravie. A možno nie je teda náhoda, že práve naša generácia trpí najväčším počtom rôznych mentálnych problémov v porovnaní s inými generáciami. A aby toho nebolo málo, tak pozorujeme vlastne v dnešnej dobe, že mladí majú neskutočný problém sa uplatniť na pracovnom trhu, napriek tomu, že majú extenzívne vzdelanie, že majú rôzne skúsenosti pracovné, životné. A to častokrát znamená, že nemajú zdroj k peniazom, nemajú žiaden príjem. A vlastne je veľmi zaujímavé sledovať to, že práve táto generácia zostáva žiť so svojimi rodičmi najdlhšie zo všetkých predošlých generácií. Takže sa nevedia vlastne osamostatniť hrozně dlho. Řekla by si, že ta mladá generace úplně nemá tak dobrou finanční gramotnost? Povedala by som, že je to určite problém. Myslím si, že táto generácia má veľmi špecifický vzťah aj k práci ako takej, aj k peniazom. Na jednej strane mnohí si myslia, že nejakým spôsobom táto generácia je možno pohodlnejšia alebo lenivejšia ako tie predošlé. Myslíme si ale, že na rozdiel od iných generácií táto generácia oveľa viacej rozumie svojim potrebám a vie, ako si nastaviť tie hranice, čo potrebuje, na rozdiel od možno starších kolegov, od rodičov, ktorých častokrát vidia v situácii, kedy sa o seba nestarajú, vyhoria niekoľkokrát, sú nešťastnejší. A myslím si, že majú oveľa pevnejšie zásady, čo sa týka nejakého balancu práce a ostatných životných potrieb. Zároveň, čo sa teda týka tých financií, tak častokrát, ako som spomínala, ich nemajú veľa, respektíve ten prístup k zamestnaniu a teda k financiám je obmedzenejší. Zároveň, vzhľadom k tomu, ako sme exponovaní sociálnym médiám a ten efekt, ktorý to má, taký trochu konzumeristický, radi si užívajú, radi proste míňajú možno to málo peňazí, ktoré majú na absolútne zbytočné veci, lebo im to dáva krátkodobý nejaký dobrý pocit. A možno im to pomáha zabudnúť na to, že vlastne sú nezamestnaní, že sa nevedia v živote uplatniť. A v tomto si myslím, že naozaj tá banka by mohla figurovať ako nejaká, nechcem povedať autorita, ale možno ako nejaký niekto, kto im vlastne pomôže sa navigovať v tých financiách, vysvetlí im, prečo je dôležité investovať, odkladať si, hospodáriť zodpovedne. Zároveň si myslím, že by im mala pomáhať s tým, aby sa dokázali osamostatniť bez toho, aby sa nejakým spôsobom extrémne zadlžili, pretože osamostatnenie v nejakom bode života je nesmierne podstatné a vlastne vidíme, že mladí ľudia týmto trpia, že musia vlastne zostávať doma a cítia sa menej cenne a je to také depresívne celkovo. Dobře. Ester, moc ti děkuji, že jsi přijala naše pozvání do rozhovoru a držím tobě i mladý generaci palce. Měj se hezky. Ďakujem, aj ty.